Zamysli sa, koľko energie, času a emócií ti za posledný rok zobrala politika? Koľkokrát si sa rozčúlil nad tým, čo kto povedal, koho zvolili, čo sa schválilo, čo kto urobil, alebo neurobil, alebo urobiť mal. A teraz si úprimne povedz, čo z toho ti zmenilo život. Schudol si, zmenil si svoje návyky, dokončil si veci, ktoré čakajú na dokončenie. Úprimne, čo z toho ťa posunulo bližšie k tvojim cieľom? Pravdepodobne nič. A nie je to náhoda. Politika nie je len súbor správ. Je to psychologický mechanizmus, ktorý ťa nenápadne odvádza od seba samého. Tento matrix je premyslený, ver tomu, že áno. A ako sú tu rôzne možnosti, číhajú tu aj pasce, ktoré je potrebné poznať. Skôr než ťa pohltia. Pretože čím hlbšie do pasce padneš, tým menej rastieš. Politika sa hrá s emóciami, s bojom, s hnevom. Rozčuľuješ sa, ide ti hore adrenalín. Obávaš sa, tvoj kortizol vybehne hore. Politika ti dáva ilúziu, že máš moc. Napíšeš komentár, zdieľaš príspevok, zúčastníš sa diskusie a cítiš sa super dôležito. Lenže to je ako kričať na televízor počas futbalu. Ventiluješ emócie, ale výsledok zápasu to nezmení. Skutočný vplyv začína tam, kde máš kontrolu. Vo svojom živote, svojich návykoch, svojom okolí. Ak chceš ovplyvniť svet, začni tým, že ovplyvníš seba. Začni sa spoznávať. Začni maličké miestečká, ktoré potrebujú otesať, okresávať. Odpoveď si na to, čo chceš zmeniť. Kam chceš ísť? Aké prostredie ti vyhovuje pre tvoj rast? Kde sa cítiš dobre? Kam chceš svoj život nasmerovať? Čo je pre teba dôležité? Čo chceš zmeniť? Ľudská pozornosť je ako batéria. Každý deň máš len určitú kapacitu a to, kam ju nasmeruješ, určuje kvalitu tvojho života. Politika túto batériu vyciciava ako parazit. Neustály prúd informácií, hádok, emócií, protichodných názorov, to všetko zahlcuje tvoj nervový systém. Telo reaguje stresom, mozog sa prepína do obranného režimu a namiesto hlbokého sústredenia na to, čo môžeš ovplyvniť, tvoje projekty, tvoje zdravie, tvoju budúcnosť, namiesto toho míňaš mentálnu energiu na správy, ktoré sa zajtra aj tak zmenia. Neboj sa, hneď zajtra sa zmení banner Ukrajina, Rusko na nejaký iný. Šialenci zas niečo vymyslia a ľudia na to hneď naskočia. Je tu predsa jeseň a s ňou príde čoskoro nový katalóg strachov. Čo bude tento katalóg zahrňať? Bude to nový katalóg epidémií, vírusov, očkovaní, aby sme sa nenudili. Takže ako to pracuje? Táto zahltenosť informácií sa volá kognitívna únava. Je to, ako keď sa tvoj plameň svetla postupne oslabí. Nebude horieť dlho, pretože človek nie je schopný vnímať toľké informácie. A keď je táto únava prítomná dlhodobo, tvoj mozog sa učí byť rozptýlený. Strácaš schopnosť sústrediť sa hlboko. A bez hlbokého sústredenia nerastieš. Časom ti príde normálne, že tu táto únava je. Nezamýšľaš sa, iba konzumuješ. A nejako s tým žiješ. Ale tvoj mentálny softvér je v skutočnosti takmer na nule. Politický obsah nie je neutrálna informácia. Je to chemická návnada. Keď vidíš niečo, čo ťa nahnevá, výrok politika, nespravodlivosť, škandál, tvoje telo okamžite zaplaví adrenalín. Pripraví ťa na útok alebo útek, aj keď sedíš len na gauči. O malú chvíľu však nastupuje kortizol, stresový hormón, ktorý ťa udrží v napätí. Telo si myslí, že ide o život. A keď potom napíšeš komentár a niekto ti dá like, mozog ťa odmení dopamínom.
signálom správne, pokračuj. Tento chemický trojuholník vytvára návykový cyklus. Hnev, napätie, odmena. Čím častejšie ho opakuješ, tým viac ho telo vyhľadáva. A čím viac ho vyhľadáva, tým menej ti chutia veci, ktoré neprinášajú okamžitý emočný výbuch. Učenie, budovanie, dlhodobé projekty. Politika ťa tak neučí len myslieť v konfliktoch, ale aj cítiť v konfliktoch. A keď sa tvoj nervový systém nastaví na boj, začne boj vyhľadávať všade. Ďalší efekt je ešte zákernejší, pretože politika ti nenápadne podsúva inú identitu. Zrazu už nie si človek s cieľmi, vášňami a snami, ale si ten, čo je proti ním, alebo ten, čo patrí k týmto. A táto identita nie je postavená na tom, kto si, ale na tom, proti komu stojíš. Tvoja energia sa míňa na obranu značky, nie na rozvoj seba. V takomto stave si uzamknutý, pretože ak sa zmeníš, ak zistíš, že niektoré tvoje názory neboli presné, ohrozuješ svoju nálepku. A tak ju začneš chrániť, aj keď ťa brzdí. To je tichá smrť rastu. Pretože rast vždy vyžaduje otvorenosť. A politika túto otvorenosť zabíja. Zabíjajú bojom my versus oni. Nedávno som asi 2 minúty pozerala istú politickú reláciu. Keď povedal niečo jeden politik, mal tam svoj fanklub. Áno, super, ideš! A tí druhí na ňo kričali. Pripomínalo mi to šport. Potom sa to vymenilo. Skrátka, ako v aréne. Ideš, áno, je to dobré. Moja intuícia to vyhodnotila ako hru. Ako určitú show. Ako divadelné predstavenie. Áno, politika je show, ktorá ti berie tie všetky krásne veci, kde by si mohol nasmerovať energiu. Keď sa necháš vtiahnuť do tohto balastu, žiješ v stave neustáleho konfliktu. Pozrime sa na útočníka, ktorý strieľal na Roberta Fica. Presne do tohto bol vtiahnutý. Vraj na Slovensku sa nežije dobre a on mal právo strieľať. Chcel iba postrašiť. Toto zmýšľanie presne hovorí o nastavení ja a nepriateľ. Tento chlapík mohol dnes normálne žiť. Mohol písať knihy, ako chcel, ako plánoval, mohol písať básne, mohol sa rozvíjať. Ale podľahol tejto pasci. Ak dlhodobo sleduješ politiku, to je to, čo to s tebou robí. Tvoje vnútorné nastavenie bojovať proti nepriateľovi začne formovať aj tvoje vnímanie sveta. A ty skrátka nežiješ, ale stále bojuješ. A keď žiješ v boji, prestávaš tvoriť. Prestávaš tvarovať svoj život, prestávaš ho formovať. Sny a ciele neznášajú chaos. Potrebujú pokoj, trpezlivosť, dlhodobé myslenie. Ale politika ťa tlačí do okamžitých reakcií. Rýchlo sa rozčúliš, hneď sa postavíš proti niečomu, hneď sa zapojíš. Lenže zatiaľ, čo ty bojuješ na internete, tvoj potenciál ti uniká pomedzi prsty. Projekty, ktoré si chcel rozbehnúť, stoja. Návyky, ktoré si chcel vybudovať, chátrajú. Tvoje raz to spravím sa mení na možno niekedy, teraz nemám čas. A napokon prichádza posledný úder. Presvedčenie, že moc je mimo teba. Nedarí sa mi, lebo vláda. Nemám šancu, lebo systém. Nemá to zmysel, lebo oni rozhodujú. Toto je najväčšia lož, ktorú politika rozšírila. Že tvoj život je len dôsledkom rozhodnutí tam hore. Nie je. Je dôsledkom tvojich každodenných rozhodnutí. Tvoj svet formuje to, čo robíš ty. Nie to, čo niekto povie v parlamente. A kým túto zodpovednosť odovzdávaš von, stojíš stále na mieste. Riešenie nie je ignorovať svet. Riešenie je zmeniť poradie. Najprv ty, tvoj svet, tvoj rast. Potom
s čistou hlavou a odstupom. Sleduj politiku len ako kulisu, nie ako hlavnú scénu. Staň sa astronómom, ktorý pozoruje hviezdy. Maj prehľad, ale nenechaj emócie, aby ťa riadili. Politika ťa nezničí, pokiaľ jej nedáš moc. Ale ak jej ju dáš, vezme ti všetko. Pozornosť, identitu, sny, aj pocit, že si pánom svojho života. Ak chceš rásť, tvoj boj nie je v diskusiách pod statusom. Je v tichu, je v sústredení, je v práci na sebe. Tam sa rodí skutočná sila. Nie v hneve, ale v jasnosti. Nie v boji proti niekomu, ale v budovaní niečoho. A keď túto silu začneš pestovať, zistíš, že politika ťa už nemá čím ovládnuť. Pretože si sa vrátil k sebe, k svojmu zdroju. Rozvíjaj sa, uč sa nové veci, skúšaj nové veci, choď viac do risku. A nemrhaj čas na veci, ktoré sú iba hrou a bojiskom, ktoré často neovplyvníš. Vyberaj si, do čoho dávaš energiu. Ukazovateľom je tvoja spokojnosť, kľud, harmónia života. Ako sa cítiš vo svojom tele, ako sa cítiš vo svojej mysli, ako sa cítiš vo svojich pocitoch a v duši. Spájaj sa s prírodou. Zlepšuj krok po kroku svoj život. A pochop, na čo bola politika stvorená. Možno na to, aby ťa odvádzala od tvojich snov a rastu. Od toho, aby si dosiahol svoj skutočný potenciál. Možno na to, aby ľudí rozdeľovala. Buď múdry a uviď túto pascu. A uviď aj možnosti, ktoré tu pre teba sú. Len keď zmeníš niečo v sebe, zmeníš skutočne aj svet.